Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Dobrý den. Mým dnešním hostem je Milan Ciberej, obchodní ředitel firmy Matony pro tradiční trhy. Milan si zažil fúzi dvou gigantů na trhu nealko nápojů, Matony a Pepsi, a popisuje své zkušenosti. Věnuje se osobním i organizačním aspektům a nebojí se poučit z vlastních chyb. Přeji příjemný a užitečný poslech. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Stáhněte si 3 checklisty, které vám pomohou prodat víc. Přihlašte se na online trénink Akcelerace B2B prodeje. Link najdete na mém webu a na mém blogu martinbednar.net. Mať nějaké 2 alebo 3 mesiace, kedy ti ľudia by mali v úvodzovkách nějaký garantovaný bonus, pod ktorý by nemohli padnúť alebo niečo, aby sa cítili viac safe a aby sa neudialo to, že ja neviem, a tam sa fakt diali počas tých prvých 3, 4, 5 mesiacov veci, že niektorému zákazníkovi sme dali nejaký plán podstatne vyšší, jak to tam bolo možné dosiahnuť, pretože sme k tomu pristúpili jednoducho matematicky. Toto predával z Pepsi, toto predával z Matony, toto bude teraz predávať po novom. Na druhej strane on išiel inou distribučnou linkou a ten obchodný zastupca tam proste nepredal. To znamená, že asi toto by som urobil, že tie prvé 3 mesiace by som nebol tak striktný a nastavil nejaký garantovaný minimálny bonus, pod ktorý by tí ľudia nepadli. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Jsem Martin Bednář a pracuji s prodejními manažery a obchodníky velkých firem, kteří jsou často pod stresem. Potřebují prodat více, navyšují počet schůzek nebo na zákazníky více tlačí, ale to nikam nevede. Společně s obchodníky hledáme cesty, co dělat jinak, aby prodali. A k tomu si najdeme nové způsoby prodeje a nové argumenty. A každý obchodník pak odchází z tréninku s akčním plánem, co bude příští týden na konkrétních schůzkách dělat. A trénink je tedy praktický, zaměřený na to umět a dělat. A to pak přináší více uzavřených obchodů. Jste v podobné situaci? Ozvěte se mi. Kontakt najdete na mém webu martinbednar.net. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Dobrý den, Milane. Dobrý den, Milane. Já jsem si vás dneska pozval do podcastu protože vím, že vy máte v prodeji, v B2B prodeji, obrovské zkušenosti. Zvlášť prodej nápojů, nealkoholických nápojů, kde jste vlastně nejdřív působil jako obchodní nebo prodejní ředitel Pepsi a potom vlastně po tom sloučení s Matony dneska působíte jako prodejní ředitel pro tradiční trh v rámci Matony. A mě by zajímalo, když vlastně docházelo k tomu sloučení, tak to bylo sloučení dvou poměrně velkých armád, dvou velkých hráčů na tom trhu. Jak to vlastně probíhalo, ať už organizačně nebo z hlediska kultury firemní a tak dál. Čili pojďme se nejdřív podívat na tu organizaci, jak k tomu vlastně přišlo, k tomu sloučení a jak to probíhalo z hlediska organizace. Bola to veľmi zaujímavá časť v tej mojej obchodnej kariére, pretože s niečím takým som sa nestretol. A prebiehalo to tak, že vlastne prišlo nejaké oznámenie, že Matony kupuje tie obchodné aktivity v Česku, Slovensku a v Maďarsku. Predchádzala tomu menšia aktivita v Bulharsku, čiže nejaký čas mali spoločnosť Quadrant, kde Matony dovtedy nepôsobila. Nejakých 12 mesiacov sme čakali na rozhodnutie protimonopolného úradu, to znamená, my sme sa nemohli stretávať, nemohli sme ladiť obchodné aktivity, lebo samozrejme, či z pohľadu toho protimonopolného úradu, či z pohľadu konkurencie, to bola dosť sledovaná fúze. A v oktobri 2018 ten protimonopolný úrad rozhodol, že k tomu zlučeniu môže prísť s jednou výnimkou, k tomu sa môžeme dostať neskôr. A vlastne od toho októbra 2018 sme sa začali veľmi intenzívne stretávať a ladiť to tak, že by ten rok 2019 sa mohli vykopnúť spolu. Ten deň D bol 1.3.2019, keď vlastne už do trhu nechodili
obchodní zastupcovia Pepsi a obchodní zastupcovia Matony, ale chodili do toho trhu len obchodní zastupcovia jednej spoločnosti. takže toto nejako tak operatívne, čo sa dialo. A teraz k tomu, že aké to bolo, tak my sme čakali, že tie rozdiely budú obrovské. Myslím si, že bol tam stret ľudí, stret eg, stret očakávaní a všetkého možného. Samozrejme, bolo x ľudí, ktorí tú fúziu dalo a v tej firme, či z toho Matony prostredia, či z toho ex-Pepsi prostredia sú dodnes. A bolo samozrejme x ľudí, ktorí to z nejakého spôsobu nedalo, pretože boli nejaké iné očakávania, ktoré sa nenaplnili alebo sa nestretli s tou ich kultúrou. Takže asi takto. A mě by, Milane, hodně zajímalo, jak vlastně, když už bylo oznámeno, že k té fúzi dojde, tak bylo jasné, že jako zřejmě každá z těch firm má obchodního ředitele pro daný tržní segment. Jak jste to třeba snášel vy, myslím, jako psychicky, a jak nakonec bylo rozhodnuto, že zrovna vy budete ten z těch dvou, který obhájí tu pozici? Viete, v tom biznise sa hovorí, že v ktorej fúzii je 1 plus 1 a 2 a je málo fúzií, kde to dopadlo fakt tak, že 1 plus 1 je 2. A teraz asi ten najdôležitejší pohľad je ten obchodný, to znamená, či tie dve firmy predajú toľko, pardon, či tá jedna firma predá toľko, jak predali vtedy tie dve firmy. A druhá vec je, keď samozrejme k nejakej fúzii dochádza, tak to má nejaké dôvody. Dôvody tie, že by sa ten biznis robil efektívnejšie, že by nejakým spôsobom to malo význam a že by to hralo z pohľadu nákladov. To znamená, že oznámené to bolo asi rok pred tým, keď sa to stalo. A to PepsiCo sa samozrejme snažilo, aby tých 12 mesiacov, keď tá firma je ešte ich, udržala tie predajné výsledky a tie obchodné výsledky, ktoré mala, pretože tá Matonka chcela kúpiť tú firmu, o ktorú mala záujem, aby tam ostali tí kľúčoví ľudia, aby tí ľudia sa proste nezačali z tej firmy odchádzať. A na druhej strane, na tej strane Matony boli očakávania, to znamená, tam sa rozbiehalo mnoho príbehov, aj tie, ktoré sa šírili po trhu, že ako to bude, a zaručených teórií, že ako to bude. A samozrejme aj očakávania sa rozvíjali, pretože my sme potrebovali v trhu viac ľudí, na druhej strane, tak ste povedali, tých kľúčových pozícií je X a nemôžete na tie kľúčové pozície posadiť dvoch ľudí, dajme tomu, či ten obchodný riaditeľ, či ten CEO, či ten board nemôže mať dvakrát toľko ľudí, lebo proste sa to bude nejakým spôsobom duplovať. Čo bolo, už keď k tomu došlo, to znamená, keď ten protimonopolný úrad oznámil, tak proste, čo bolo veľmi fajn, že zo strany toho majiteľa, to znamená pána Alessandra Pascale, prišiel veľmi jasný message. On proste zvolal meeting, sadla si skupina nejakých manažerov a on vyslal jasný meeting, že proste on má o každého záujem, on proste chce vytvoriť obrovskú, silnú a firmu, ktorá má pred sebou skvelú budúcnosť, a pre každého jedného, kto chce a kto bude demonstrovať, že chce, tak on miesto a prácu má. Samozrejme, že bolo tam povedané aj to, že asi sa nedá zaručiť, že každý bude mať úplne ten istý job s tými istými propozíciami, pretože dajme tomu to PepsiCo, to Česko-Slovensko robilo tak, že ja som mal dve krajiny. Tá Matonka bola niekoľkonásobne väčšia firma. To znamená, že oni mali samostatné riadenie pre Slovenskú republiku a samostatné riadenie pre Českú republiku. To znamená, že konkrétne nad čím som rozmýšľal ja, čo bude so mnou, ja som, neviem, posledných 5 rokov už som Slovak, čiže asi počujete, že rozprávam slovensky. Posledných 5 rokov som bol v Prahe a robil som to nejako tak, že 3-4 dní som bol v Prahe, jeden deň som bol na Slovensku alebo 2 dní som bol na Slovensku.
a prostě já jsem rozmýšlel ten čas nad tím, že kde skončím. Či skončím v té slovenské struktuře organizací, alebo skončím v té české struktuře organizací. Aha, čili tam vlastně bylo ve hře i to nejenom, jo, jestli jako budete v Čechách nebo budete na Slovensku. Co si myslíte, že bylo nakonec důvodem, že tu pozici vlastně jste dostal vy a ne ten váš kolega na obdobné pozici v Matony? Myslím si, že hlavním důvodem bylo to, že ten člověk, který mal tu moju pozici předtím, je dneska country manager v Matony. To znamená, že jedna z těch pozitivních věcí je, že bola tam voľná nějaká krabička, ale reálně dneska vlastně ta firma v té České republice má troch obchodných riaditeľov. Pepsi mala dvoch obchodných riaditeľov pre Česko a Slovensko. Matonka mala dvoch obchodných riaditeľov pre Česko a Slovensko a z tých štyroch ľudí vlastne zostali traja. To znamená, kolega z Matony dostal Horeku, ja som dostal tradičný trh a druhý kolega dostal moderní trh. Čiže takto se to nějak poukladalo. Mm-hmm. OK. A Milane, když už teda bylo to rozhodnutí, že vy budete ten člověk, který povede ten tradiční trh, což, jak jsme si řekli, jsou čerpací stanice a makro, jestli si dobře vzpomínám? Je to vlastně celý ten český retail, to znamená, jsou to zákazníci, ako je Coop, ako sú všetky lokálne siete, Hruška, CBA, Rosa Market, to znamená ten tradičný retail. Potom je to veľkoobchodný kanál, to znamená všetky veľkoobchody s Makrom a Zipom plus s ostatnými, ktorí v rámci Českej republiky fungujú. A je to ten travel business, to znamená Lagardère, JLV a tyto zákazníci plus je čerpacích stanic. Že toto je ten scope toho biznisu, který mám dneska na starosti. A když teda bylo vlastně rozhodnuto, že vy budete ten člověk, který povede ten obchodní tým nebo ty obchodní aktivity v rámci České republiky, v rámci tohohle tržního segmentu, tak vy jste měl jako najednou dvě organizační struktury, které ani nebyly jako kompatibilní za mě. Nebo předpokládám, že každá firma to měla zorganizovaný jako trošku jinak. A vy jste potřeboval nějakým způsobem to dát dohromady, aby z toho byla jedna smysluplná organizační struktura. A zřejmě tam jako nutně došlo k nějakým redundancím jako z hlediska jako osobního obsazení a tak dále. Mě by zajímalo, jak jste k tomu přistupoval. To, čo som vám povedal, že ten majiteľ sa k tomu postavil veľmi, veľmi transparentne a veľmi fair, tak si myslím, že čo bolo skvelé, že ona je chcela, aby nedochádzalo k nejakým stretom, tak proste k tej fúzii bola prizvaná veľká firma, ktorá to nejakým spôsobom, konzultačná firma, ktorá to nejakým spôsobom dozorovala, s ktorým sme sa veľmi pravidelne stretávali, ktorým sme ukazovali, čo a jak chceme nastaviť a potom nejaký board rozhodoval o tom, že ktorou cestou sa pôjde, keď sme ostali stať na nejakej križovatke. Tie rozdiely boli dosť zásadné, pretože tá Matonka mala indirect štruktúru a distribúciu, to znamená, ona minimálna objednávka bola jeden kamión z Matony a všetkých tých zákazníkov menších celú tú Horeku zavážali a fungovali cez veľké obchody a my sme mali proste dobre rozvinutý direct business, to znamená, my sme zavážali aj kamiónmi alebo celopalety, plus sme mali priamu distribúciu, to znamená u nás ten, kto si objednal tovar za 2000 korun v tej dobe, tak sme mu vedeli doviesť tovar priamo na miesto. To znamená, že bol tam potenciál nejakých synergií a na druhej strane bol tam potenciál nejakých stretov a narazov. Tam aj zákazníci očakávali, čo sa stane, či v ten deň D, ak ten veľký obchod, ja neviem, rozvážal
stopal jed matonky nejakým zákazníkom v okolí, tak proste čakal, čo bude, jak to bude nastavené, či proste mu to teraz zobereme a budeme si to voziť napriamo vlastnou distribúciou, alebo to zmeníme. To znamená, od toho 1.10.2018 do toho 1.3.2019 sme vymysleli, nastavili a pripravili takú štruktúru, ktorá sme verili, že bude najlepšie fungovať. Od toho 1.3. sme museli z tých dvoch systémov, na ktorom bežali tie dve organizácie, vymyslieť jeden, tú organizáciu, tú armádu tých obchodných zástupcov. My dneska máme tri field týmy, to znamená jeden tým obchodných zastupcov chodí po horeka prevádzkach, druhý tým obchodných zastupcov chodí po moternom trhu, tretí tým obchodných zastupcov chodí po tom trhu, za ktorý som ja zodpovedný, čiže trády, čerpačky a cash and carry a veľké obchody. A museli sme to proste nastaviť, narautovať tak, že by tí ľudia vedeli, kde majú ísť, čo majú robiť, či majú robiť objednávky alebo nemajú robiť objednávky, ktorí... My reálne hráme v tom neálku v mnohých kategóriách, to znamená, že ktorá kategória má akú prioritu. A samozrejme, priorita nemôže byť 10 priorit, lebo potom to prestávajú byť priority. Čiže proste bola to fakt veľmi, veľmi, veľmi zaujímavá doba a myslím si, že mnoho vecí fungovalo a mnoho vecí možno s odstupom času by som urobil ináč, alebo by som urobil lepšie. Na druhej strane, čo bolo veľmi fajn je, že z môjho pohľadu tá matonka je není tak zviazaný korporát, jak bolo Pepsi. To znamená, že tie rozhodnutia sa dali robiť oveľa rýchlejšie. To znamená, keď sme videli, že niečo nefunguje, tak sme si k tomu sadli a nastavili sme to ináč tak, že by to fungovalo. A Milane, vy jste říkal, že vás s tím procesem té fúze nebo toho spojování provázela nějaká konzultační firma. Prozradíte, kdo to byl? Asi to není tajná informácia, je to A.T. Kearney. Mě by zajímalo, když vlastně jsme došli k tomu, že každá z těch dvou firm měla úplně jiný nebo diametrálně odlišný přístup k trhu. Matony měla poměrně velkou tu minimální objednávku, zatímco Pepsi byla schopna dodávat mnohem menší množství nebo objem a vy jste to potřebovali v tom udělat nějaký jeden systém. Mě by zajímalo, jak probíhalo to vaše uvažování, co jste zvažovali, jak jste zvažovali tu správnou cestu a jak jste nakonec teda to rozhodnutí udělali? Asi určite sme neboli ani prví, ani poslední, ktorí fúzovali. To znamená, že snažili sme sa pozrieť na to, ja neviem, čo robili historickí pivovary, keď sa spájali a čo je tá správna cesta. Vieme, že oni išli cestou, že všetko smerovali do priamej distribúcie, to znamená mrak zákazníkov nejakým spôsobom prišlo nejaký biznis. A my sme tým našim zákazníkom hovorili, že my chceme z tých obidvoch systémov vyťažiť to, čo je najlepšie. Čiže chceme byť schopný urobiť ten priamy závoz, to znamená záviesť toho koncového zákazníka. Na druhej strane tým, že to portfólio sa výrazne, veľmi výrazne rozšírilo, to znamená, že tá minimálna objednávka sa o niečo zväčšila. A na druhej strane sme dali veľmi jasný signál všetkým zákazníkom typu veľkoobchoda, typu tých Matony X distribučných partnerov, že nikomu nechceme nijak zásadne uberať ani brať im ich biznis alebo katovať nejakým spôsobom zásadne obchodné kondície, ale chceme, že by to fungovalo aj s nimi. To znamená, my sme vybrali nejakú časť portfólia z Matony sortimentu a tú časť portfólia z toho Matony sortimentu sme dali do tej priamej distribúcie. To znamená, boli nejaké dve sortimentné skupiny, Pepsi, ktorá chodila cez Pepsi entitu, Matony portfólio, ktorá chodila cez Matony entitu a časť z toho Matony portfólia sme dali do Pepsi sortimentu a tá časť chodila napriamo za nejakú cenu, v ktorej bola započítaná nejaká doprava a istá časť plus všetko ostatné, čo zostalo v tej Matony skupine, sme naďalej zavažali trakmi a tým veľkým zákazníkom na ich centrálne sklady. Mm-hmm. Jak na to ty veľké obchody reagovali? Viete,
My sme samozrejme chceli tak, že by na to každý reagoval pozitívne, no každý na to nereagoval úplne pozitívne. My sme povedali aj tým obchodným zástupcom, že my nechceme prevádzať tých zákazníkov z nepriamej distribúcie do priamej distribúcie. Na druhej strane, viete, keď proste na štvrtom patre poviete, že doprava, tak veľmi často, kým to príde k tomu, čo točí tým volantom, tak zistíte, že to auto ide ešte určitý čas rovno. To znamená, že samozrejme bolo x prípadov, keď nám volali tí partneri, že ja neviem, doteraz som tomu zákazníkovi vozil tovaria a teraz to vozíte napriamo a dali ste mu akože nejaké iné kondície, jak mal a vy kradnete zákazníkov samých sebe, pretože bola tá matonka, je tá matonka, akurát, že to vozíte vy. A snažili sme sa to minimalizovať a snažili sme sa nastaviť samozrejme, či cez ten bonusový systém tých obchodných zastupcov, či cez nejaké mantinely, ktoré sme do toho obchodu mohli dať, to tak, aby sa to nedialo. Na druhej strane, ešte raz, my pracujeme s armádou ľudí a občas sa to udeje aj teraz, že niekto urobí niečo, čo by úplne nemal. Jasne. A mě by pak zajímalo, vlastně vy jste, nebo zřejmě předpokládám, že jste došli do situace, že jste dali dohromady nějaký, řekněme, zákaznický entity a měli jste jako x lidí, jako kombinace těch dvou vlastně armád, nebo těch dvou jako je prodejních jednotek a bylo potřeba z toho vydefinovat několik nebo ty nový prodejní pozice a ke každý z těch nových prodejních pozic přiřadit nějaký portfolio a k tomu zároveň přiřadit nějakého člověka, který za toto portfolio bude zodpovědný. Jak jste k tomu přistupovali? Tak to bylo, si myslím, že čo bylo velmi dobré, bylo, a zase jsme řešili, či pojdeme chvíli pod dvoma entitami, ale my jsme od toho prvého, třetí išli pod jednou entitou, to znamená jeden obchodný zástupca, ktorý prišiel, dajme tomu, do hotela, do kaviarne alebo do reštaurácie, tak predával celé portfólio. Jeden key account, ktorý bol zodpovedný za nejaký veľký obchod alebo bol zodpovedný za nejaké makro, tak manažoval celé portfólio. Potom samozrejme otázka bola tá, akým distribučným tokom sa tam tie produkty dostanú, pretože my ešte raz, jeden človek bol zodpovedný za jedného zákazníka alebo dvoch, alebo troch, samozrejme podľa veľkosti toho zákazníka, plus bol zodpovedný za celé portfólio, to znamená predával aj matonku, aj Pepsi, ale ten tovar sa tam dostával cez rôzne entity, pretože my po spojení sme predávali cez tri obchodné entity. Jedna obchodná entita bola ex PepsiCo, ktorá sa dneska volá KMV Beverages, druhá obchodná entita bola Matony a tretia obchodná entita bola Podebratka. To znamená, poviem príklad, keď si hotel objednal, hotel, ktorý bol zavažaný napriamo, objednal si v skle Matonku, Pepsi a Juicy, tak to dostal s KMV Bev Entity a dostal celý sortiment. Ak si objednalo, dajme tomu, Tesco tovar, tak Tesco dostalo, dohodol to jeden key account urobil leták, predajnú aktivitu, jeden obchodný zastupca sa staral o to, že by ten tovar bol správne vystavený, ale priviezli to tri auta, proste Matonku priniesla Matony entita, Podebratku priniesla Podebratka entita a Pepsi produkty priniesla KMV Bev entita. To znamená, že chodilo to tromi kanálmi. Dneska sme z tých troch predajných entit spravili dve. To znamená, niekedy asi pred rokom a pol sme to zlúčili. To znamená, o priamu distribúciu plus Pepsi produkty distribujeme cez KMV Bev entitu a Matony a Podebratku produkty, Podebratku dobrú vodu, Hanácku kyselku produkty distribujeme cez Matony entitu. A Milane, vy jste zmínil, že jste samozřejmě udělal nějaké chyby, jako kdo nedělá chyby. Mě by zajímalo, ze kterých chyb jste se nejvíc poučil, který víte, že byste příště nebo že příště budete dělat rozhodně jinak. Myslím si, že na začiatku, úplne pri tom spojení, sme prvý rok sme bojovali s dosť veľkou fluktuáciou. To znamená,
To, čo som hovoril, x tých ľudí do toho išlo s nejakými očakávaniami. Samozrejme, niečie očakávania boli také, že zrazu budeme predávať dvakrát viac, tak možno zarobíme aj dvakrát viac. A ono na konci dňa z toho bolo akože dvakrát viac práce, hlavne v tých prvých, momentoch. To znamená, že my keď sme to toho 1.3. spustili, tak ten jeden obchodný zastupca, ktorý prišiel na ten obchod a mal len Pepsi, zrazu sa mal starať aj o ten obrovský 10-metrový regál tých Matony produktov. To znamená, že čo by som asi zmenil, je snažil by som sa vyhnúť tomu, že v tom prvom roku, hlavne na tej pozícii obchodných zastupcov, sme bojovali s dosť vysokou fluktuáciou. A to aj preto, že narazili na seba nejaké dva bonusové systémy, nejaká forma bonusov bola v ex-Pepsi, nejaká forma bonusov odmeňovania bola v Matony a my sme zase sa snažili nastaviť a nastavili sme jeden systém, niekomu to vyhovalo viac, niekomu to vyhovalo menej, čiže asi toto bolo niečo, z čoho sme v tom prvom roku neboli úplne happy. Takže rozumím tomu dobře, že byste ještě nějakou delší dobu pokračovali v těch jako oddělených bonusových systémech? Myslím si, že určitě ne. Skôr si myslím, že možno trebalo některé věci, já nevím, mať nějaké 2 alebo 3 měsíce, kedy tí ľudia by mali v úvodzovkách nejaký garantovaný bonus, pod ktorý by nemohli padnúť alebo niečo, aby sa cítili viac safe a aby sa neudialo to, že ja neviem, a tam sa fakt diali počas tých prvých 3, 4, 5 mesiacov veci, že ja neviem, pri tých tisícoch zákazníkov, ktorých sme spájali v úvodzovkách, na niekoho sme zabudli. Keď sme to nastavovali, tak, ja neviem, niektorému zákazníkovi sme dali nejaký plán podstatne vyšší, jak to tam bolo možné dosiahnuť, pretože sme k tomu pristúpili jednoducho matematicky. Toto predával z Pepsi, toto predával z Matony, toto bude teraz predávať po novom. Na druhej strane on išiel z nejakej inej, bral si tovar nejakou inou distribučnou linkou a ten obchodný zastupca tam proste nepredal. To znamená, že asi toto by som urobil, že tie prvé 3 mesiace by som nebol tak striktný a nastavil nejaký garantovaný minimálny bonus, pod ktorý by tí ľudia nepadli. Jo, to je veľmi zajímavý vlastne garantovať tým lidem nejaký, řekneme, minimálny příjem nebo nejaký, možná tú istotu toho príjmu, že zaplatí ty svoje účty a tak, jestli tomu dobře rozumiem. Áno, pretože my, keď sme, ja neviem, po tom prvom roku hodnotili tú fúzi, tak my v tých predajných výsledkoch, my reálne v tom roku 2019, kedy sme už 9 mesiacov išli jak jedna firma, my sme predali ten počet kusov, ktorý sme predali v roku 2018, jak dve firmy. To znamená, že nám takmer nič nechýbalo. Čo som spomínal, že ten protimonopolný úrad tú fúzi schválil, tak bola tam jedna výnimka. To znamená, ten protimonopolný úrad nám povedal, že do nejakého termínu sa musíme zbaviť alebo musíme predať značku Toma, pretože tá ex-Pepsi entita mala predávala Toma vody a musíme sa zbaviť značky Dobrá voda čaje. To znamená, že nám bola fúzia schválená, 1. marca sme začali predávať, predávali sme aj tú Toma vodu, predávali sme aj tú Dobrá voda čaje. Na Toma vodu sme mali fabriku, na Toma vodu sme mali fľaše, bedne, pretože pre Horeku Pepsi dodávala sklenené fľaše Toma a toto všetko bolo treba do nejakého dňa, ktorý ten protimonopolný úrad určil, to znamená, bol to asi 1.8. do 1.8. proste to nemohlo to byť súčasťou tej novej spoločnosti. To znamená, že aj napriek tomu, že tie posledné 3 mesiace už tie objemy Tomy a tie objemy ľadových čajov boli preč, tak my v tom roku 2019 sme boli schopní predať tie kusy, ktoré predali predtým tie dva firmy. Čo si myslím, že fakt, akože, že z toho pohľadu predaja
kusov tržieb, tá fúzia bola, bola veľmi dobre prevedená. Mm-hmm. No určitě, určitě. To, co jako říkáte, tak jako vlastně zaručit ty výsledky, jako vlastně součet těch dvou výsledků, to je za mě neuvěřitelný. Takže to rozhodně gratuluju. A když už jsme, Milane, nakousli ty bonusové schémata, rozdílnost v bonusových schématech, tak si myslím, že to je jenom jako součást něčeho širšího, možná co bych nazval nějakou firemní kulturou nebo nastavením jako postoj k práci, k postojem k zákazníkovi a tak dál. Mě by zajímalo, jak tam vlastně probíhalo nějaký to jako sjednocování nebo možná vytváření nové kultury. Co jste dělali za kroky a s čím jste se potýkali? Keď sa bavíme o tých obchodných tímoch, tak ja neviem, proste pozerali sme sa na to, koľko o tej pozícii obchodného zastupcu, kde asi bola najväčšia, alebo je najväčšia populácia tých ľudí, tak sme sa pozerali na jakú maximálnu výšku, na jakú maximálnu čiastku spolu s bonusmi si vedel šáhnuť ten obchodný zastupca v Matoni, na jakú maximálnu výšku si vedel šáhnuť ten obchodný zastupca v Pepsi, jaká bola tá minimálna výška, koľko bol ten garantovaný nejaký základný plat, a z toho sme sa snažili poskladať taký picture, aby v úvodzovkách ani jeden, ani druhý nepovedal, že tak toto je špatné, a alebo zase, aby zrazu niekto nemal v úvodzovkách dvojnásobný plat. To znamená, že samozrejme, ten bonus je poskladaný z nejakého základného platu. Čo bolo fajn v Matonke, tak Matonka mala rozdelených tých obchodných zastupcov do viacerých kategórií. To sme preniesli do toho nového systému. A si myslím, že z toho ex-Pepsi systému sme zobrali možno dravejší ten bonusový systém. Že keď predáš viac, dostaneš viac peňazí. OK, to jsou ty bonusy. Mě by zajímalo, jestli třeba ten styl prodeje nebo postoj k zákazníkovi a tak dále, jestli u obou těch společností před tou fúzí, jestli byl obdobný, anebo jestli tam byly velký rozdíly. Protože vím, že velmi často dochází k tomu, že jedna z firem třeba má takový ten jako partnerský a dlouhodobý přístup k zákazníkovi, jedna naopak, ta druhá často tlačí pod tlakem a tak dále. Takže mě by zajímalo, jak probíhalo tady tohle. A to je super otázka. Čo bol obrovský a diametrálny rozdiel, že tá Matonka bola giganticky silná jednotka. To znamená, že v tom bodovom portfóliu to boli tie produkty tej Matony a potom dlho nič. Tá Pepsi bola trojka alebo dvojka v CSD, pretože samozrejme je tu nejaká Coca-Cola, je tu nejaká Kofola. A na druhej strane tie prístupy k tým zákazníkom boli podobné. Tá Matonka, hoci bola extrémne silná jednička, ja som nemal pocit, že oni sa stavali k tým zákazníkom tak, že my a viac nikto a musí to byť takto, lebo my sme tí a tí. To znamená, že to, čo ja presadzujem a to, čo presadzujem 25 rokov, čo robím obchod, tak je ten partnerský prístup. To znamená, že ja som old school, to znamená, že ja fakt sa snažím mať s tými zákazníkmi aj veľmi korektné obchodné vzťahy s niektorými doslova priateľské a snažím sa všetky tie veci riešiť v partnerskej rovine, pokiaľ idú. A toto je aj ten náš prístup. Či z pohľadu catmanu, či z pohľadu obchodného zastupca. My chceme byť ten partner pre toho nášho zákazníka. To znamená, či v horeke, aby s nami vedel prebrať, čo je dobre urobiť, jak to je dobre postaviť, jak to je dobre nastaviť, či v rámci čerpacej stanice, či v rámci toho, jak postaviť plánogram na predajni tak, aby z tej neálko sekcie ten zákazník dokázal vyťažiť najviac a samozrejme aj my s ním. Takže jednoznačně dlhodobý partnerský prístup. Ten byl na obou stranách, anebo tam byly nějaké rozdíly na začátku? Ten direction byl taký, že partnerský prístup. Samozřejmě, jako aj mezi kiekantami byli lidé,
ktorí to majú ináč, alebo ktorí to robia ináč, a medzi obchodnými zástupcami, aj medzi huntermi, možno boli ľudia, ktorí to robili ináč. Možno aj keby ste sa spýtali tých x našich zákazníkov, tak niektorí by možno so mnou nesúhlasili, ale ja som ho tam videl fakt od začiatku, že aj tá Matonka proste presadzovala partnerský prístup, aj tá ex-Pepsi organizácia presadzovala dlhodobý partnerský prístup, a takto sa to snažíme robiť aj dnes. A kdybyste měl, Milane, říct, v čem byl ten největší rozdíl v té, řekněme, kultuře nebo v nastavení těch prodejců mezi Matony a Pepsi? Kde by byl ten rozdíl? Myslím si, že ten rozdíl byl v tom, že ta kultura těch Matony lidí byla, že jsme rodinná firma. A keď jsem tu přišel, a pre mňa to bol do určitej miery akože zmena, pretože ja som 20 rokov predtým fungoval v tej korporátnej PepsiCo štruktúre, tak oni nielen rozprávali o tom, že sme rodinná firma, ale ja som to tu cítil, ak bol nejaký problém, alebo ak niekto nemal dostať ten bonus, tak mu ho dajme, pretože on robí dobre a tak to by to malo byť. A v tej Pepsi to bola taká armáda, alebo my sme boli taká armáda, kde proste doprava, doľava, jasné nastavené pravidlá, veľmi rýchle kroky, a asi toto bol taký rozdiel. To znamená, potrebovali sme spojiť tú rodinnú kultúru s tým, jak to fungovalo v tej Pepsi. A čo ešte raz hovorím, to je to, čo ma možno trošku mrzí, pretože ten prvý alebo ten druhý rok to bolo komplikované. Ten obchodný zastupca, ktorý prišiel niekde na čerpaciu stanicu, ten robil na Pepsi sortiment objednávku cez PDAčko, na Matony sortiment to len prešiel s tým šéfom tej čerpacej stanice a tá objednávka došla z veľkého obchodu. To znamená, že bolo tam kopec vecí, ktoré tým ľuďom vygenerovali viac práce. To znamená, ten obchodný zastupca, ktorý tu jednu návštevu vedel urobiť, dajme tomu, za 20 minút kvalitne, tak dneska na tom obchode bol, alebo potom zlučne na tom obchode bol 40 alebo 50 minút. Když se podíváme zpátky na to sloučení nebo na to spojení a na to, co jste o tom řekl, co byste ještě jako poslední myšlenku rád dodal, třeba nějaké jako poučení, co se týče pozice prodeje, vedení, řízení prodeje? Já jsem mal předtím obrovský rešpekt, keď sa to malo udiať. Proste rozmýšľal som aj nad tým, či a akú pozíciu v tej novej organizácii dostanem, keď to mám rozdeliť na tie dve časti z toho môjho pohľadu. A dneska, keď sa pozriem do svojho CVčka, tak to vidím jak jednu z najhodnotnejších skúseností, ktorú mám. Či tie diskusie s tou poradenskou firmou, či tie prvé strety, keď som sa stretol, dajme tomu, s tým človekom na tej mojej obdobnej pozícii z tej druhej strany a mysleli sme si, že všetko vyriešime za 5 minút a nevyriešili sme vôbec nič. To znamená, že pre mňa fajn, a ja hovorím, že dneska je svet zlučovania globalizácie, či keď sa pozrieme, čo sa deje v automobilovom priemysle, že auta dvoch rozdielných značiek jazdia na úplne rovnakej podvozkovej platforme a s úplne rovnakým motorom, len ten motor má inú nálepku. Ja si myslím, že k tomu, aby do budúcna ten biznis dobre fungoval, tak ešte k X fúziám, či v tom potravinárskom priemysle, či v tých iných odvetviach dôjde, ak to nebudú autority nejakým spôsobom veľmi blokovať. To znamená, ten môj message je nebať sa toho, určite toho neísť hr a byť pripravený. Keď som videl proste, aké štosi papierov tá konzultačná firma mala, čo po nás chcela, že by sme pripravili, tak som si vedel, na čo. A si myslím, že všetky tie veci sa vyplatili, čiže to moje doporučenie je fakt byť dobre pripravený. A potom dvakrát meraj a raz reš. To znamená, že nielen niečo spustiť, ale
predtým, keď ja neviem vybrať tú platformu, tak to otestovať, či cez to ide robiť aj priame objednávky, či to je fakt to najlepšie, čo môže byť. Super, Milane. Díky moc za váš čas, díky moc za zdieľanie vašich skúseností. Ďakujem aj veľmi pekne, že ste ma oslovili. Samozrejme, človek sa nepozerá tak často do minulosti a žijem prítomnosťou a hlavne budúcnosťou, lebo to, čo bolo, už je len niekde zapísané. Tak bola to pre mňa taká pekná hodinka, že som si trošku pospomínal, že aké to bolo a čo to bolo. Jo, já si také myslím a já myslím, že je dobrý na minulost nezapomínat, protože nám to poskytuje velké poučení i do té budoucnosti, kam se asi společně díváme. Takže díky Presně moc. Přesně tak. Vážení diváci, vážení posluchači, toto byl Milan Ciberej z firmy Matony. Díky za pozornost. Děkujem pěkně. Dovidění a do počutí. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Máte tipy na témata anebo hosty podcastu o B2B prodeji? Dejte mi vědět na martin@martinbednar.net.